Thank you.
Áno, už netreba. Už je teplo. Už je teplo a slnko svieti. Fakt, že netreba? Je to tma. Áno. Treba sa spýtať trénera, či je to OK, či... Thank you.
Sekundi. 3 sekundi. Thank you.
roky. Nechce...
Nech príde Alan vyhodiť. Nech Alan príde vyhodiť loptu. No, obi dve strany môžeš dať. Thank you.
Thank you.